Spoločnosť Thermospas vyrába masážne bazény už viac ako štvrťstoročie a v súčasnosti je najväčším maloobchodným predajcom masážnych bazénov na svete. Thermospas víťazili vo všetkých súťažiach organizovaných asociáciou profesionálnych výrobcov masážnych bazénov. Za plnohodnotný servis svojim spotrebiteľom získali ocenenia od spotrebiteľských organizácií Better Business Bureau a National Spa and Pool Institute. Thermospas dvakrát vyhrali súťaž o najlepší produkt v ankete spotrebiteľského časopisu Consumer Digest Magazine. A za každým, keď si v národnej súťaži o prestavbu bytu súťažiaci môžu zadarmo vybrať ľubovoľnú značku masážneho bazéna, zas a znova ich voľba padne práve na Thermospas. Thermospas jednoducho ponúka najlepšie masážne bazény na svete a zabezpečuje tiež najlepšiu dodávku, servis a starostlivosť o zákazníka. Už stáročia sú teplé pramenité kúpele miestom pre odpočinok a zábavu a rovnako to platí i dnes. Tisícky ľudí totiž vďaka masážnemu bazénu od Thermospas dokážu pretvoriť svoju záhradu na luxusné kúpele. Naši zákazníci nám vravia, že kúpou masážneho bazénu od Thermospas sa kvalita ich života zásadne zlepšila. Nie je lepšieho spôsobu relaxácie, ako si posedieť v bazéne Thermospas. Stačí pár minút v masážnom bazéne a cítim sa ako vymenený. Masážny bazén je miestom, kam sa schováte pred telefónmi a televíziou, ako si doma čo najlepšie oddychnúť a zrelaxovať sa. Moderná technológia ponúka mnoho spôsobov rozptýlenia, ktoré rozdeľujú manželské páry a vzdialujú nás od našich detí. Preto v roku 1999 Thermospas požiadal svojich zákazníkov, aby si jeden večer v týždni vyčlenili iba pre svoju rodinu, aby si na 20 minút spoločne posedeli v masážnom bazéne, zrelaxovali sa a porozprávali. Ohlasy, ktoré sme dostali, nás ohromili. Thermospas je pre nás miestom rodinných stretnutí. Používame ho, keď chceme prekonať bariéry a stretnúť sa v o niečo uvoľnenejšej atmosfére. Každý je dnes zanepráznený, málo kedy spolu večeriame. Moje deti sa naplno venujú karate. Nie je veľa aktivít, pri ktorých by sme sa ako rodina spoločne stretli pri jednom stole. Ale toto je miesto, kde trávim s dcérkami chvíle pohody. V masážnom bazéne oddychujem dvakrát denne. Raz spolu s dcérami obyčajne preberieme, čo sa za deň udialo, čo bolo v škole. Je to čas vzájomného zbližovania a to je skvelé. Potom ich uložíme spať a po večeri sa sem vrátim s manželkou a relaxujeme tu spolu. Thermospas vám ponúka zábavu a šancu tráviť voľný čas s tými, ktorí sú pre vás najdôležitejší. V roku 2004 sme urobili nezávislý prieskum, v ktorom sme porovnávali 500 vlastníkov Thermospas so skupinou 500 ľudí, ktorí náš bazén nemajú, ale zodpovedajú profilu našich zákazníkov. Výsledky prieskumu ukázali, že naši zákazníci boli šťastnejší, menej stresovaní a ich milostný život bol lepší. Dôležitejšie než akákoľvek štúdia sú však každodenné ohlasy od našich zákazníkov. Už len to, že si sa môžeme výjsť len my dvaja, ako som už povedala, len tak, aby sme sa porozprávali, že môžeme tráviť čas spolu a o samote, je úžasné. Je to, ako keby sme zrazu žili iný život.